Ahoj, to je vaša LPSová. Ako viete, dlho som nenatočila nejaké video, lebo som nemala čas. A dneska si to dúfam, že dobre užijeme. Môžeme ísť na to. Ako prvá vec, prvú klietku si ukážeme tunak, krábicu skôr, s škrečkami a sú tam aj malinky, takže tak. Potom druhý už sú starší a jeden dospelák. Keby ste chceli vedieť, kvôli čomu je jeden tu a jeden tam, tak kvôli tomu, lebo ja ich nedávam ich spolu ako manželov, už lebo oni sa potom rozmnožia viac než teraz. Takže tak, môžeme na to. Toto je ako prvá krabica. Krecky, poďte. Šokina, poďte. Šoky! Poďte, pre divákov, poďte. No, šikolka. To je ona, volá sa Šoky. Mám ju aspoň pol rok. Starám sa o ňu dobre. Jedávajú takéto niečo, to je niečo nové, ale moc im toto nechutí. Takže tak. Potom tunák v tejto hromade sú tí malí. Ukážem vám to hneď. Počkaj, nech sa mi blížiť. Keby ste chceli vedieť, kvôli čomu to robím, to už špajdlo, lebo isto nemôžeme do... No, lebo to je ako... Kde sú? Tu sú 4 malinký, jej. Dobre, teraz ich späť nahrabem, aby bolo teplúčko a môžeme ísť na druhú anakon. No, potom teraz vám ukážem krabice a potom vám ukážem ti ostatné, že vecičky také dôležitejšie. Tak poď na to. Tu je ako druhá. Tu je jeden dospelák, Ňufko sa volá, to je chlap. Tunak, ako vidíte, vzadu je syn, no neviem, či to je chalán alebo toto. Tam vzadu je ďalšia, ja si myslím, že to je ona, ale neviem. Tak a máme ich asi, počkaj, 8 malých a 2 dospelých. Teraz môžeme sa vrhnúť na tie veci, ako stravujeme všetky tieto veci. Takže najradšej majú z jedla semienka, neviem, ukážem. Takéto semienka. Chutia im a teraz si ukážeme, ako ich majú radi. Šoky, poď sem. Aha, čo tu pre teba mám? Šokina. Šokina. Šoky, poď sem. Aha, čo tu mám? A najobľúbenejšia mňamka, že? No, že? Dáme aj tvojmu svinčekovi. Poď sem. Nechcem, no tak. Ešte tým mladší neviem. To som nezvyknutý. Tak, Ňufo. No, poď. Poď sem. Malinka. Daj si takéto ňami. Ňami si dá. No. Si dáva. Daj si aj ty. Daj. Tak on si nedá. Ňufo, kde si? Ty ideš teraz. Stoj, stačí. Daj si. Nemám. Ináč, keby ste chceli vedieť, tak sú skrotení tí dospelí. Som si ich skrotil, keď boli maličky. A tí malí, keď boli ešte malí, tak som ich ešte, no keď sú teraz malí, no tak ešte som sa ťažšie krotia než
No ešte, no tak oni mi už chodia tak trochu na ruku, ale akože nie sú až tak zvyknutí na mňa. Skôr sa dá povedať, ešte nie sú skrotení. Tak a môžeme ísť na ďalšie. Teraz si ozíte závery so šervečkami. Takže z tohto videa to bude všetko. Dajte like, odber, komentár. Budem veľmi rada. A keď sa vám toto video ľúbilo, no tak môžem natočiť ďalšie. Len napíšte mi. A môžem si aj niekoho sem pozvať. Sasa, alebo ešte jednu kamarátku, alebo kamaráta. Napíšte, koho by som si mal zobrať. Najradšej by som si zobral Sasu. Ona je youtuberka. Popis nájdete jej kanál v popise, alebo ako sa volá lepšie. A tak ahoj. Čus bus autobus.